Za nimi už ženy z Moškovca. Za Pánskou Bystricí je noc a lidem, co pospívají Pol mužstva je rodina. Strašné. Družstvo Domácie Dolné Štubne dostalo pokyn od hlavného rozhodcu naštartovať stroj. Poprosím uvoľniť trať útoku. Odštartované. Čas beží na tabuli oproti tribúne. Jedna 17,61. Čas domáceho družstva. Ostatné družstva si všímajte, celé vedenie bez rozpájania sa oťahuje smerom doprava k bielo-modrému stanu a tam sa rozpája. Videl si ich? Si prvý. Áno, zatiaľ. Ale myslíš, že Haľavý mal 15?